Posledné družstvo, ktoré nám ukáže posledný útok, sú to domáci Zuberčani. Urobíme kontrolu základne. Základňa je bez chýb, motor je naštartovaný. Takže chlapci, poďte. Poďte, poďte. Vyzerá to na pekný čas. Uvidíme. Útok bol pekne zvládnutý. Takže ja už viem, čo vy neviete. Počkáme si na tretie stopky. A ak potvrdia to, čo som videl na dvoch, tak budeme Zuberčanom gratulovať.